Takže čo, nedáme pani, zdravím vás to mám! Takže a dneska tu máme v podstate betu Battlefield Star Wars. Takže poďme na to, nebudeme nejako si blábať okolo toho, poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá, čo to tam vlastne je. Parada, oja, zara to dúfam, že mi to nejako si bar... Nie, to audio, že bar nemám bar na hlas, tak aby sme sa počuli. Dobre, takže poďme na to, my sme v podstate v hre. Graficky, ako to je zaraz super, uvidíme ako... Ja, bari. Tak, ja som v podstate tam to mám, klasicky. Zatiaľ nemám nič také k dispozícii. Ajajaj, pozor, pozor, to mierenie sa mi je trošku ako si... Čo ja viem? Ja! Akože vyzerá to zaujímavo. Tak, opäť si dáme štartík. Sme zase základ, to je približenie také... nezvyk oproti Battlefield 4 alebo Hardline. Ale... graficky sa mi to celkom páči. Vyzerá to pekne, aj teda do pozoru. Tá mapa je celkom dobre urobená, pozerám. Tak, skúsme sa dostať tu hore. Oh, pozor, skúsme prebiť a... Ešte si prebehni po tejto... No, škoda, zabil ma. Ako je to zaujímavé, úplne taký nezvyk, úplne aj tie zbrania, aj to chovanie všetkého, to je proste akože sranda veľká. Ja, no to som nečakal, nabehli tam vzadu. Dobre, dáme si, musím si tam ponastavovať. Ale ako je to sranda, aké to je presné, ty kokšo. To je nárez toto. No dobré, poďme sa ešte presunúť niekde. Navržujeme sa v podstate pri našich. Kdyby povedal, že proste... takú srandu spravil, pozri sa. Proti nám je Star Wars. Nemám ja už, počkaj. Dobre, dajme si štarty, veme tu zatiaľ špekulovať, potom si to nejako si nastavíme, ja som si ponastavoval, co sa dalo. Aj tie zvuky v podstate, čistý akože Star Wars, ako klobúk dole. Toko sa mi to aj páči. Neviem, mám teraz tak... Pozor, neviem. Tá mapa je v podstate trošku taká väčšia. Pozor na ten granát. To sú ešte. Tak. Pozor, presun sa. Dobre. Ako pekne sa chytro. Dobia život. Ne, presne, skrý sa. Jaj. Super, tam nás pravdepodobne chytil odstreľovať. Ja nemám zatiaľ asi žiadnu zbraň. Máme len nejaký chvíľkový čas, takže... poďme sa... sa na to pozrieť, ale... sranda, aké... aké to je presné a trafil ma snajpera. Oh my god. Ono to je z toho asi dôvodu presne, lebo to je akože Star Wars. Skúsme sa ešte tu nadostať hore, počkaj. Nee, fakt páči sa mi to. Dobre a... pozor. Chcíš tak... Tak, trošku pokém.
Ja, ale to je akože... Dobrá sranda toto. Ja už nemám náboje. A ne. A už sme v hre naspäť, mám. To tam, poďme sa pozrieť, približme sa ešte. Ja som v podstate vzadu. Ne, ne, ne! Uuuu! Dobre. Zostaň tu, zostaň, zostaň. Akože je to super. Chytro sa tam dobíja život, čo je veľmi dôležité. Hlavne pri týchto hrách, hej, človek... Chytro, ale pozri sa, aké... Aká je to proste sranda, že... Star Wars, proste. Jednoducho, Star Wars! Nedá sa mi tam vyskočiť. Hop. Dobre, to by sme mali tam vyriede. Oh fucker. Škoda, zabil ma. Ja nemám nič, aj tak ako pozerám. Chcelo by to trošku lepšie začať hrať. No ale tak vieš, ako prvá hra, tak aj nikdy nie. Zvlášť máme tam nejaké... 2 minúty, už nám aj to aj hovorí. Že tam máme 2 sekundy. No bude to zaujímavé, uvidíme ako to bude hrať. Vo full verzii. Ne. Kde ja som ho... Nezabil. Musíme sa dostať tu na ten vrch. Prebi si to. Okej, presun sa. Come on, come on, come on, come on. Paráda. Prebi si to. Okej, okej. Ajajaj, pozor, tam je tá mina, ináč vidíš. Oni to dosť často teraz používajú, som si všimol. Mám ešte 59 sekúnd. To. Come on, presuňme sa. Hop, hop, hop. A takto sa skúsime dostať. Wow! Au. Ešte, chcel by som... ...si zahrať, aby som bol... Paráda. Ja som ho zabil. A skúsme sa presunúť. Na tú stranu, rýchlo nech sa mi dobije životík. Tak, životík. Máme dobitý. Tak, ty sú tam už mŕtvi a teraz ešte sa presunieme takto po tejto... Oh, fucker, ako to... Teda tak a obsadzujeme. To je v podstate taká tá... ...miesta, ktoré obsadzujeme. Nice. Ah! Ale ma zachytilo, ale mám skore 9 na 9. OK, let's go a pokračujeme. Raz, dva, tri, raz, dva a ideme rovno. Ideme rovno. Ne, takže dáme páni, mapy máme koniec. Ja si to ešte vlastne dám jednu hru, potom sa mi to páči, je to zaujímavé. Bolo také chytré, chvíľkové. Čup. Nice. V podstate mám druhý level. Do druhého levelu mi treba 8000. Total score. Tak, teraz sme opačne, takže teraz sme Star Wars. OK. We're capturing the escape pod. Čože, a prečo si tam nevyhodil ten granát? Ktorý máš v dispozícii. Let's go, let's go.
Zdraví vás to mám v Battlefielde. Star Wars. Ja som teraz v podstate tá biela držka. Ne, pozor. Skúsme to obísť. Nice. Akože tu bolo dobre. Tam je náš. Okej. Ah, fucking nice. Teraz sa tu po nás zjodil. A. Aj keď som ho nedal, sice... Come on. Pozor, lebo to je v podstate trošku iné ako v klasickom Battlefielde. Si môžeš behať, ako chceš. Neviem ako sa... Dávaj... Granaty... A... Ten nebol môj. Pozor, lebo... To je vlastne takto, že riešenie, že vidíš, ešte si môžeš aj... Vybehnúť hore, o! Okej. Držme sa pri našemu. Je to akože fakt musím povedať sranda. Ajajajaj, krásne som to dostal zo spodu. Right. A opäť sme v podstate pokračujeme ďalej v hre. Sa mi to páči, že to proste rýchle na nič. Ajajajaj, a už ma nedal, jojojoj, teraz som to takto pokazal. Ach, to skore, to je... Ale... Skúsim sa ešte tam raz približiť. Človek... Hop, pozor. Skúsme to po tejto pravej strane ísť. Hop, a ne... Ne, pozor! Ešte je zaujímavé, že nikoho nevidím, ale skúsme... Čo je, kde ste sa všetci strátili? Ja nikoho nikde nevidím. Ne, poď sa skúsiť dostať tam. Dobre, tak im poďme to normálne obsadiť. Tu... Základný obeď, čo to tu majú. Ten už je vlastne mŕtvý. Dobre, ja tu zbytočne sa budem vrátiť nakoniec. Raz dva, pobež. No krásne. Vybehneš a ešte ťa aj zabijú. Ajajaj. Škoda, behám tam po mape ako trubko. Nakoniec ešte mať tam. Zárežu. Pozri sa. Čo? Personal shield. Krásne ako. Fucking. Pozor, bo to tu racha. No, ale trošku som postupil za skorem dole. Ja vám to obsadzujú. Hop,
Zatiaľ nikoho nevidím. Dobre, presúmajme sa s našimi. Ne. Ty kokšo, kokšo. Takože... Diera, No. Čo? Krásne, z pravej strany. Nás akože vyfúkol. Akože chceš pipom, no teraz to úplne kazím celú si hru, lebo... Čo? To nemyslíš vážne, akože strelám do ňoho a... Nejde mi to takto, ako by som to chcel do prdele. Teraz to úplne akože... Kafrem... No, samozrejme, niekto musí celú hru kafrem. Čo? Mám to teda taký chaos, ale je to sranda, ako musím povedať, že proste... Vyzerá to fajn, len... Jasné, jednoducho sa hádže granát. A teoreticky, když ten granát sa ti asi pravdepodobne dobia, vidíš to? Ne, pozor! Hop. Ten je náš, pozor. Wuhu! A teraz... Tak, to funguje, jasné. No. Tak, tu som v podstate videl istý nejakého. Susa. Samozrejme, z dolnej strany, spodnej, ma tam zabil. Je, dobre. A ešte si povieme, potom tu je nejaká ďoura. Victory. Máme dokonca ešte nejakú... Ah, takže my sme v podstate hrali. Takže dámy a páni, ja vám ďakujem. Dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa aj tak v ďalšej časti Battlefield Star Wars. Takže ten bol vlastne prvý. Takže pozrieme sa, čo sme tam ešte dostali, koľko. Do 3. levelu. V podstate možno sme to už aj dokončili, jasne. 3. level tam. Tak, máme nejaké peňažky, čo za čo si môžeme dokúpiť. Takže dáme pani, ďakujem. Ďakujem za každý like, ďakujem za odber a vidíme sa opäť v ďalšej časti Battlefield. Takže čauko!